Čau, ja som Tax a toto je, áno, Minecraft na PS1 a zrejme nemôžem natočiť ani intro, keďže Ujo Sonárik, a.k.a. Oslík, by nám niečo chcel povedať a mám pocit, že je niečo podobné. Šuš, asi dobre nie je pre mňa. V inventári durability mám docela v pohode. Všetko, čo potrebujem, proste mám zrejme tu. To bolo trošku zvláštne, lebo niekto otvoril dvere, lenže to. OK, husia koža hneď z začiatku, dobre, tento mám pocit, že čím dlhšie to hrám, tým viac mi začína hrať, takže no nič, minule som nesplnil to, čo som mal už na začiatku, a to je dohrať proste Minecraft. Takže, nejak tak. Čo je dnešná úloha, je asi získať nejaký to sú otváranie dverí, lenže ja tu dvere nemám. To je trošku nepríjemné. Taktiež nejak moc má tá hra problém s Optifineom, keďže keď som sem pridal Optifine, nejak mi to furt crashovalo a nešlo mi ho načítať. Takže nejak tak. Je to tu je, ale ja absolútne neviem, či tu niečo je, čo ma chce zabiť, alebo iba proste zo srandy to robí zvuky. Čuž, len teraz mám z toho strašne nepríjemný pocit, takže nejak tak. Máme niečo žrac? Nemáme nič žrac. Zoberiem si toto. Prvý experiment a pozriem sa, čo je dole. No tak samozrejme, Jožo, sa ukáž. To je besný Jožo z minula. Že? Ukáž tie biele oči. Ja už sa nebojím. Ja som vyštudoval, ja už to mám za sebou. Mňa niečo teraz prekvapí. To je stále ten osol zo začiatku. Možno som trochu zosraný, ale to sú moje kroky, len to má delay. Aha. Tak nič. Takže ja som úplne sprostý. Ale ten zvuk zo začiatku. Dobre, ty vole, tak toto ti ja seriem. Ja som ho videl. Ale moc som zosraný. Takže to zrejme ten zvuk bol Mr. Hegor Brine. Tak. Asi budem musieť opustiť baseku. Takže si zoberiem building materiál a dám sem nepotrebné veci, ktoré zatiaľ potrebovať nebudem. Čiže asi potrebovať nebudem. Luk asi tiež nebudem využívať. Tak. To je docela výdočné a bohužiaľ pápa dom, ale potrebujem dohrať Minecraft. Ja. Hans. Get the Panzerfaust. A teraz by som došiel, Hans, a šli by zmeniť tanky. Bol by zajímavý gameplay z vodka. Ešte nad tým popremýšľam. Že ja som v tej hre tak šitný, takže asi nie. Čo je moja úloha, je nájsť dedinu. Čo chcem vlastne v dedine? Čiže celá moja úloha je nájsť lávové jazero a spraviť nether portál. To je v podstate moja úloha. No tak, áno, Jožo. Aj zo sestru si sem prišiel.
No už scípni! Hurá. Jám, ejš. Si hovor sám pre seba, mňa to nezajíma. OK, je to docela creepy, je to creepy jak slepý, ale já to dám. I am very strong. Trochu sa to laguje, ale to nevadí. Jaké dvere si teraz otvoril? Ako vypadá, že sú tu niekde dvere alebo čo? Mr. Herobrine trošku mu to nebrainuje. A pritom je to Herobrine. A zrejme nemá brine. Ok, tuto sa to ultra laguje. Čo sa deje tu? Tu sa nič nedieje. Tak prečo sa to laguje? Ok, toto bolo ultra divné. Ne, tu je Ujo skeletonák a teta creeperka a ostatné ty monšteráky. Žrádlo. Nažier sa, vyhýluč sa. No nič. Musím sa dostať niekam ďalej, ale... No. Tak. Call me the Parkour Pro! Parkour Pro! Dick, a to si čo, do vzduchu pokladal bloky? Sa ti chcelo? Tak mne by sa nechcelo. Tebou. A čo máš? Float? Dick, vybuchol mi vzduch za chrbátom. A to není jazero, takže... Let's go, to je tá pyramída. Let's go. Môžem prosím dostať lávové jazero, aby som bol... Jak by som to takzvané appreciating. Vážne sa ti chce stať do vzduchu? Ja som si nespravil posteľ. I'm stupid. Well, noc bude možno krutá, takže... Joj, sa cítia, keby som mal záseky, ale... Ty vole, 7 rokov, ty vole, šiel ku kamarátovi gameplay, lebo nemal som. Má za PlayStation 2, ale tam sa nedalo hrať. Minecraft. Môžem mu niečo napísať, že nestavaj alebo niečo? What? Wow. Weird. Kým som? Môžem mu nejak napísať správu tomu Károvi? Lebo už ma docela začína štvať. Jenkom, alebo niečím, ty vole, aspoň. No mal som sa čo, ani nič proste. Že maximálne vyhadzovať aj ten, ale to si nechám. Chachacha. To mi nemohlo padnúť dole. GG. Tak, poďme si spraviť slab a spraviť si teoretickú chvíľku. Nejak mi nebrainuje môj brain. Počkaj. OK. Ty vole, neprď tu. Však to nebude moc dýchať, čo sme v Nemecku? Dobre.
Teoretická chvíľka je o tom, že viem, že tento Minecraft už niekto rozhodne z československej ceny natočil, ale, to je to veľké ale. Prvé video z tejto hry vzniklo ešte pred začiatkom prázdnin 2024. To znamená, že som technicky druhý, kto to natočil. Lenže som bol lenivý, aby som to zeditoval. Prečo som lenivý? Lebo boli prázdniny. No nikomu sa nechcelo. GG. Ujo, bojíte sa tmy, lebo ja vám ukážem toto. Je zaujímavá vec, to hovorí, že torčka. A môžete už aj odísť, aby som bol len rád. Nič. Tak sa ten obraz úplne ohýba. Ale možno je to iba jedna vec. Vysvetlenie teoretické chvíľky. To je, kto neskoro chodí, sám sebe škodí. Ale tak nemal som čas, furt som niečo chcel robiť a nechcel som sedieť doma za kompom. Vole. Čo je ten kár okolo mňa, čo pobehuje furt? Co, môžem už konečne ako zbaviť, alebo... A little longer than a few minutes later. Yeah. I win. Na toto ti ja kašlem. I will play some blocks and shit, cause I'm in fucking Minecraft. Shit. Co jsem získal? Hovno? To nevadí. Krava. Let's go, kravy sú tu. Let's go, to je štrk. Flint. First try. No. To sa mi nechce ísť. Počkaj, keď zapalím, vypadne mi rovno upečené. Yeah. Poriadny cooked mutton. Získať vodu až potom nájsť lavové jazero bol lepší nápad. Hlavne keď som ich tam mal sprepáčené tu na stranu.
Pumpkin. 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 Pořádný pump. Pumpuj, oleju. Lagi. Prečo sa to laguje? Hej. Nelaguj sa však. Tak. Či zoradení v inventári. Ty máš v hlave nasraté. Máš tam normálne, ja ťa vidím. Čo si myslel celú dobu? Proste akože, wow, on je slepý? Ja nepotrebujem okuliare. Čo zas mi dáva? Mi tam dal tú hlinu, si to nechaj. Ja nepotrebujem. Dostrč vieš kam. GG a v nedru bude nejaká ty vole ultra super Wither boss fight, Wither Storm tam na mňa bude čakať. A sa opäť to pokakám. We are family friendly. We are too. Mám pocit, že Herobrine sa bude spawnovať čím ďalej tým častejšie. Ja mám pocit, že to je ten Herobrine z The End of the Herobrine, že čím dlhšie tu strávim, tým viacej sa bude spawnovať, takže možno je to From the Fog Herobrine, by bol ten lepší prípad. Nelaguj! Ti nedovolil lagovať. Čo? Tam dole rozhodne pôjdem. Samozrejme, že nie. Čo ti šije? Prečo by som tam mal ísť? Prečo tam padáš tam dole? Tak idem tam dole, ale... OK, to nič. GG. Strašne to laguje, ale tak mám pocit, že toto by bolo úplne normálne na PS2. A PS1 ešte k tomu. Ak kto nevidel také špeciálne video o PS1, kde jeden chalan americký urobil rozbor o tom, tak si ho musí pozrieť, ja neviem teraz jak sa volalo, ale bolo verice cool, takže zas sa stmieva. Ja tu nemôžem byť ani 100, lebo ono sa bude stmievať. To je part o tom, že sa bude iba stmievať celú dobu. No nič. GG. Tento part sa stalo iba pár strašidelných vecí, ale... Aby som šiel aj v noci, lenže ja sa budem trochu Uja Féra. Alebo Joža. Či jak sa ten Karol volal.
A little longer than a few minutes later. Okay, už vidím slnko trochu. OK. OK, hokej. Takže dneska som sa pomaly nikam nedostal. Nič zaujímavé sa zatiaľ nedialo. Aby sa ešte nič nestalo, by som bol rád. Ty si strašný chuj! Jak som sa zaklopal do dreva. Ty vole. Ty vole. Poď 1v1 ťa rozbijem. Budeš plakať. Si kvôli tebe stiahnem CS-ko. Pôjdeme, v 1v1. Ťa rozbijem jak nikdy. Som býval v jedničke úplný lord. Sice vôbec nie, ale iba basic grade, no, tak nič. Tak som nebol taký dobrý. Lebo som furt bohužiaľ chodil iba k našim proste rodinné záležitosti, nebudem nejak moc zasahovať do toho, ale Wow, that's pretty deep, man. Aha, ja som držal shift. Ja mám pocit, že to bola Mariánska prekopa 4K verzia, ty vole. Kopu dál. No teraz nič nekopem, ale to nevadí. Nenávidím Herobrina, lebo mu smrdí z držky. A teraz by sa mi to tak spawnul pred očami a začal dával by mi také bomby. Dobre, to tie kravy urobili. What? To vypadalo jak schody. Kam úplne do man cave, tak. Tam to stojí? Neviem, nech si tam stojí ďalej, hej? Stoj si tam, čakaj na metro. Bolo to tak vypadá, jak schody do metra, tak si tam ďalej čakaj. Uvidíš, keď príde vlak, tak príde, keď nepríde, tak si vypýtaj peniaze spátky. Alebo keby chceš platiť rovno vo vlaku, tak to nevadí. Ne, to je ten prachový govno. Prachové. Nechaj ma! Do ríže. Okej. Ja nemôžem To je full block. Tuto mrznem, ale tuto tam tiež mrznem. A tuto nemrznem. What? To je otvor? Iglu. Let's go. Tak to bude Herobrine je gay. Dobre. Už tu mám weakness, jako vždycky. A je to tu. Mám ho vyliečiť, alebo proste ho tu nechať. Vieš čo, kámo? Zažil si toho veľa. Až moc veľa si toho videl. Musíme ti vymazať pamäť. Neboj sa, to sa tak stávalo za nejakú dobu. Tak čau zatiaľ. Dostaňte si tam dole v pivnici. GG, teraz som si dal weakness zbytočne. Som to tam mohol hodiť proste, nie.
Shit, tu. Ne. Proton Flash. Wow. Taký fun fact, keď podržíte Ctrl, aka Control a stlačíte Q, tak vám to vyhodí presný počet, čo máte v inventári. Takže jedno, či máte full stack, treba z mesa, a chcete ho všetky naraz vyhodiť, stačí proste stlačiť Ctrl Q a vyhodíte všetko naraz. Typy s taxom. To každý chcel. Okay, ja mám pocit, že sa vraciam zpátky, ale... Nebuď mi do ucha, ty krávo. Ajajajajajaj. Lavové jazero, asi. Prosím. Není tu inakší dôvod, prečo by to malo horeť. Reálne není tu inakší. To je ten blesk. Pokadený. To bol ten blesk. S bleskou rýchlosťou som prisvičal. Jak ja, lebo ja som takzvaný Garagol Fish. Wow, to bolo strašne divné, ak sa to načítalo. Wow, normálne už mi začína byť zle z toho. Ako fakt je to... Tie textúry, normálne tie pixely úplne tak... Divno mi to robí z hlavou, ty vole. Mám chuť blúť, ale taktiež mám chuť hrať, lebo som to dlho nehral. A ešte k tomu som požral niekoľko gumimacíkov, takže asi tiež to môže byť, ale tak. Jak som sa teraz zpátky vrátil, odkiaľ som išiel, ja... What? Mister, sir, why do you have green eyes? To je taký posadnutý, možno. Error verzia. Tak sa dostanem teraz zpátky domů. Ja som úplne na tom istom mieste, že? Ja to som nejak privolalo proste zpátky. Že? To si robíš prdel. Normálne si robíš prdel zo mňa. Mne to som nejako privolalo proste. What? Ten dom je prekliatý, ja som to vedel. Ale postavil som ho ja, a nie Hegor Brine. Je to môj barák a on si to iba prevzial. By mi mal platiť nájom a nič mi neplatí. Ho zhúkam. Jak nikdy predtým. Ak sa Jožo spawne tuto v lese, je kár. Môžem prosím ísť tak, aby som neprechádzal cez ten Dark Oak, lebo GG, ja sa teraz vracam tým istým smerom. Lebo sa mi nechce ísť cez ten Dark Oak, kde bez tak miliarda mobov, ktorí tam proste čakajú. No a nič. Čo iné mi zostáva? To boli oči as fuck. Tam boli oči, ja ti hovorím, Jožo. Povedal som, že ak sa spavneš, si gay. Alebo keramária, toto není žiadna urážka pre nikoho, nemá to nikoho ofendnú, ale... Nikto nechce byť, takže...
No, že pohou ste. Že povedal som daj si pohou. Jožo, si Jsi úplně úplně retardovaná. retardovaná. Úplně. Úplně. Já A jsem jsem úplně úplně nahý. nahý. Úplně. Úplně. Takže si daj pohou, láskavo, hej. Tam to vypadá jak hrob, asi je pre mňa. Well. Slnko pomaly zapadá a na obklopu Jožo. Jediná věc, čo zostáva je nechať to na ďalší part. Takže čus.